šťastie. Skutočná radosť a šťastie sú hodnotné. Keď človek neprežíva, nemôže zažívať radosť ani šťastie. Snažiť sa prežívať v chaotickej, nečestnej a všeobecne nemorálnej spoločnosti je zložité. Každý jednotlivec alebo skupina sa snažia vyťažiť zo života toľko radosti a oslobodiť sa od toľkej bolesti, koľko sa len dá. Vaše vlastné prežitie môžu ohrozovať zlé skutky ľudí okolo vás. Vaše vlastné šťastie sa môže vďaka nečestnosti a zlému správaniu ostatných zmeniť na nešťastie a zármutok. Som si istý, že si vybavujete príklady, keď sa s niečím takýmto skutočne stretávate. Takéto nesprávne veci obmedzujú prežitie človeka a znižujú jeho šťastie. Vy ste pre druhých ľudí dôležití. Počúvajú vás. Môžete mať na nich vplyv. Šťastie alebo nešťastie ľudí, ktorých by ste vedeli vymenovať, je pre vás dôležité. Touto knižkou im môžete bez príliš veľkej námahy pomôcť prežívať a viesť šťastnejší život. Zatiaľ, čo nikto nemôže druhým zaručiť šťastie, ich šance na prežitie a šťastie sa dajú zvýšiť. A s ich šancami rastú aj tie vaše. Je vo vašej moci ukazovať cestu k menej nebezpečnému a šťastnejšiemu životu.